Rozprávať sa budem s veterinárnou lekárkou, pani Lucia Repová je medzi nami. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Tak, malého Houpyho už sme privítali, dúfam, že bude v poriadku. On je ale celkom drobúčky. My budeme rozmýšľať o tom, pani doktorka, že chceme takéhoto živého tvora domov. Na niekoľko rokov, na niekoľko desiatok rokov možno. Vieme, že na jar sa rodia malé mačiatka, šteniatka. Podľa čoho si teda vybrať? No tak určite si musíme uvedomiť, že mačiatko nám vyrastie v mačku a strávime vlastne s ňou nejakých 15-20 rokov, čiže naozaj si to treba uvedomiť, že je to nový člen domácnosti na dlhú dobu. Určite nechceme až takéto maličké mačiatko, trošku staršie. Treba si uvedomiť to, či chceme mačiatko len do bytu dovnútra, či chceme mačku mať vlastne v dome s výbehom von na záhradu. Podľa toho si treba uvedomiť, že či chceme klasickú vlastne mačku takú domácu, obyčajnú, mačka európska domáca, alebo potom chceme nejaké špecifické plemeno mačky, ale tu je naozaj lepšie chovať iba vo vnútri. Tá mačka klasická, obyčajná európska, tá si lepšie zvykne na podmienky vonku. Áno. Podľa čoho si vyberať, pretože vieme, že my, ak sa chystáme takýto krok urobiť ako laici, tak nevieme hneď ohodnotiť ľudí, či je to chovná stanica, či sú to len tzv. Množitelia mačiek. Čiže sú nejaké odporúčania z vašej odbornej strany? Ono je to niekedy ťažko, ale každopádne, pokiaľ je špecializovaná chovateľská stanica, tak samozrejme pri komunikácii s ňou vieme sa dohodnúť na stretnutí, môže sa tam ísť človek pozrieť, v akom prostredí mačičky žijú. Takisto, či dané zvieratka majú preukaz pôvodu. To je dôležité, hej. Samozrejme, preukaz pôvodu nám negarantuje 100% zdravie daného jedinca po celý život, ale garantuje nám, že nám vyrastie vlastne mačka v určitý plemenný štandard. Ano. Čiže naozaj, pokiaľ chceme špecifické plemeno, je lepšie mať vlastne mačičku s preukazom pôvodu, ale pokiaľ nám nezáleží na tom, že proste nevyhľadávame nejaké plemeno, tak určite bude našim miláčikom aj mačička obyčajná, treba z útulku, alebo takú, ktorú prichylíme vlastne. Aj mne sa to stalo, hej, ja mám doma takú prichylenú, ktorá sa zatúlala na záhradu, takže určite sa dá aj s takou mačičkou. Pani doktorka, čiže my tomu hovoríme laicky, že je to mačka alebo mačiatko s papiermi, alebo bez papierov. To je ten preukaz pôvodu. Ale isté papiere predsa len potrebujeme a to je vlastne veterinárny preukaz, respektíve taký možno zdravotný preukaz toho mačiatka. To by mala mať každá mačka bez rozdielu rasy. No samozrejme, ono je dobre vlastne to mačiatko brať vo veku takých 3 mesiacov, to znamená tých 12 týždňov, je dobré, aby zostalo pri mamičke, pretože ešte prebieha proces tzv. Socializácie. Učí sa od matky, učí sa od súrodencov. Po tých 12 mesiacoch vlastne to mačiatko si môžeme zobrať domov. Pokiaľ teda komunikujeme už s daným chovateľom, ten chovateľ nám vie povedať aj nejaké základné informácie o tej starostlivosti. Pokiaľ nevieme, tak sa môžeme poradiť s veterinárnym lekárom. Každopádne malo by byť vlastne to mačiatko, ktoré si berieme, aktívne, zdravé, to znamená čisté očka, bez nejakých výtokov, čisté uška, bez nánosov, takisto okolo análneho otvoru vlastne bez nánosov, exkrementov, srst bez parazitov, socializované, to znamená, že nie niekde schováva sa nám proste pod skriňou, ale je také aktívne to mačiatko. Malo by byť očervené a zavakcinované, to znamená, že už má teda nejaký buď preukaz pôvodu, samozrejme, a plus vakcinačný preukaz. Tá vakcinácia prvá sa robí približne v 6. až 8. týždni, a potom následne o 4 týždne a to odčervenie je najlepšie vlastne každé 2 týždne od narodenia až do veku 3 mesiacov a potom stačí raz štvrťročne odčervovať. Čiže na to si dať veľký pozor. Pani doktorka, ale skôr teda ako naozaj už pôjdeme celá natešená rodina si pre takéhoto nového člena našej rodiny, tak by sme mu mali nejakým spôsobom pripraviť nejaké miestečko, možno potrebujeme k tomu nejaké pomôcky, my tu aj nejaké máme v štúdiu, takže povieme si, čo patrí do takej základnej výbavy pre mačiatko? Tak samozrejme základná výbava, ja by som začala určite prepravkou, pretože s tým sa stretávame často aj na klinikách, v ambulanciách, že majiteľia nám prídu so zvieratkami na rukách alebo v nejakých prepravkách, krabiciach, čo nie je vhodné, pretože pokiaľ aj
Ako máme super flegmatickú mačku, tak naozaj môže sa stať nejaká stresová situácia, mačka sa zlákne, utečie a už ju nikdy nemusíme nájsť. Čiže naozaj tá prepravka je dôležitá. Čiže to už musíme mať v aute, keď ideme Musíme pre mať v aute, mačiatko? keď ideme pre mačiatko, samozrejme, aby sa nestala nejaká nehoda nežiadaná. Čiže to je jedna z dôležitých vecí. Ďalej samozrejme nejaký záchodík, buď sú kryté alebo nekryté záchodíky, ono je strašne veľa druhov teraz. Do toho piesok a plus lopatku, aby sme mohli vyhrabávať exkrementy následne. Takisto jedna miska na vodu, jedna miska na krmivo. Dobre, pôjdeme trošku pomalšie, pani doktorka. Čiže toto je správna toaleta pre mačku, pretože mačka tam má to svoje súkromie, ktoré ona takisto potrebuje. Má a ten súkromie, piesok potom v podstate nemusíme po každom dni možno meniť, ale stačí, ak máme tú lopatku a on má takú tendenciu zhrudkovať. Áno, ono vlastne tie exkrementy aj vlastne, čo sa týka cikania aj kakania, tak vlastne sa vytvoria hrudky, ktoré sa dajú odtiaľ odstrániť a my vlastne dosypame ten piesok, ale samozrejme je dobre potom raz za čas úplne ho vymeniť a vyčistiť tú toaletu. Ešte máme možno aj takú fintu preto, lebo ak je to súčasťou domácnosti, tak máme aj taký deodorant, ktorý môžeme pridať potom nejakú vôňu, alebo samozrejme aj pohlcuje pachy nejaké, takže aj takým spôsobom si môžeme uvažovať aj o nejakom ideálnom mieste pre takéto mačaciu toaletu, pani doktorka? No, čo sa týka umiestnenia toalety, tam si treba dať pozor na tzv. Etogram mačky a to je umiestnenie v súvislosti s miskou na krmivo a na vodu. Kvôli tomu, že nemôže to byť umiestnené pri sebe, pretože buď mačka potom nebude chodiť papať, alebo nebude chodiť robiť potrebu do záchodíka, ale niekde inde majiteľovi, do sprchy alebo do vane. To im dosť vadí, čiže musí to byť naozaj umiestnené na rozličných miestach. Toaleta niekde inde, než máme misky na jedlo. Dobre, takže to je veľmi dôležitý fakt. Potom musí mať asi svoje miestečko, mačiatko vyhradené, možno nejaký taký peliešok, ako by sme to nazvali. No peliešky sú fajn, aby mala miesto. Samozrejme nie je dobre navykať do postele mačičku, ako to už nechávam na klientoch samozrejme. Nehovorte nahlas, pani doktorka, často robíme. Ale potom ťažko už odnaučiť, takže dobre je, keď má svoj peliešok, plus ako oni majú radi také vyvýšený pohľad vlastne v miestnosti, to znamená, že je dobre kupovať aj také stromy, kde majú vlastne výhľad. Sú tam rôzne škrabadlá, môžu si tam obrusovať drápiky, takže dá sa naozaj teraz vybrať, je toho veľa. A ak mačiatko má takéto niečo, takéto zariadenie, ono veľmi rýchlo pochopí, že to je určené práve jemu a neničí nám nábytok? No, nebude to na 100%, ale aspoň o niečo to zredukuje. Dobre, je dôležité, aby takéto mačiatko malo aj, dajme tomu, nejaké veci, s ktorými sa dokáže hrať? Určite treba ako nejaké hračky, samozrejme hlavne pri mačiatkách. Máme tu rôzne na ukážku, takže tých hračiek je tiež na výber. Podľa seba si môžete vybrať, ale ako určite je dobre pre nich mať nejaké hračky nachystané. Dokáže sa s takouto hračkou napríklad zahrať aj dospelá mačka? Ja si myslím, že áno. A ona sa nám tam zasekla, tá myška asi. Počkajte, je tu koberec. Aha, minka, to pokazím celé. Určite vlastne, keď si berieme vlastne aj to mačiatko od toho chovateľa, tak je dobre sa informovať na to aj, akým krmivom to mačiatko bolo krmené. Prípadne vlastne ten chovateľ nám dáva aj nejaký štartovací balík s daným mačiatkom a buď zostaneme vlastne na tom krmive, pokiaľ nám vyhovuje mačiatku, ak nie a chceme meniť, tak je vhodné vlastne taký postupný prechod. To znamená, že v rámci týždňa vlastne pridávame nové krmivo, odoberáme to staré, až prejdeme úplne na nový typ krmiva. Znamená to, že by to malo byť naozaj špecializované krmivo pre mačiatka, ktoré má teda označenie. Treba, aby sme striedali to krmivo, alebo ak si mačka zvykne a prosperuje, môžeme ho nechať? Určite nie je vhodné nejako náhle zmeny krmiva, nemajú na to prispôsobenú črevnú mikroflóru. Je vhodné zostať na krmivku, pokiaľ mačiatku vyhovuje. Samozrejme, musí to byť vyvážený produkt pre rastúce mača. Najlepšie vlastne, oni sú vlastne dva typy produktov. Jedno je vlastne pre rastúce do 4 mesiacov, kedy je intenzívny rast a potom je od 4 do 12 mesiacov taký pomalší rast, taká konsolidačná fáza a vlastne v rámci týchto máme rôzne produkty na trhu, ktoré sa dajú vybrať, ale naozaj určite nie ľudskú stravu.
Prípadne krávské mlieko, to by som určite nie. neodporúčala, pretože krávské mlieko je úplne iné svojim zložením než to mačacie mlieko a obsahuje vlastne zvýšený obsah laktózy a menšiu koncentráciu živy, než má to mačacie a môže skôr spôsobiť hnačky vlastne u mačiatok alebo u mačiek. Čiže... Ale vieme, že existuje také špeciálne mlieko pre mačiatka alebo pre mačky, takže ak mlieko, tak je naozaj len to, ktoré je určené. Len to mačacie. Dobre, my sme spomínali, že teda misku na buď tuhú stravu, alebo takú tú konzervovanú vo forme rôznych kapsičiek a je tam mäsko a tak ďalej, ale potrebuje takéto mačiatko určite aj vodu. Jasné, ale pokiaľ máme mačiatko, ktoré je staršie ako 3 mesiace, tak určite nepotrebuje napríklad už mačacie mlieko príjmať. Tomu stačí úplne voda. Hej. Čiže vodu buď v miske, alebo potom u mačičiek niekedy býva problém s príjmom vody, tak sa dajú aj rôzne fontánky kúpiť. Takisto môžeme kombinovať vlhké so suchým krmivom, čo odporúčame. Čiže kombinovanie kapsičiek s tým suchým krmivom, to je úplne ideálne. A mala by mať mačiatko neustále dostatok potravy, alebo naozaj je to ako pri psíkovi, že teda ten dostáva 3-krát denne, potom 2-krát denne a raz denne, alebo mačiatko si samoreguluje príjem stravy? No mačka má špecifický príjem potravy, je to vlastne niekoľkokrát denne, ona chodí do tej misky, zobne si 2-3 granulky, odíde, zase sa vráti. Ona takto príjma 10 až 20 dávok denne, Áno. Čiže je dobré, aby mala vlastne tú dennú dávku k dispozícii, ale pokiaľ si ju zožerie, tak dostane až na druhý deň. Dobre, super, takže už vieme, no je to taká malá veda, by som povedala, ale ďakujeme za všetky dôležité upozornenia pani doktorka Houpim, ktorý vydržal úplne skvele. No a my sa posúvame teraz opäť k našim zaujímavým maďarským receptom.